Ahojte, volám sa Nina Korušiaková a momentálne sa teda pripravujem na juniorské majstrovstvá sveta IFMA, ktoré budú v Abu Dhabi od 10. septembra. Cítim sa veľmi dobre a verím, že budem pripravená, pretože mám ťažké tréningy, hlavne teda trénujem s Vladom Moravčíkom. Fakt cítim, že budem proste pripravená ako nikdy predtým. Dám do toho všetko, sú to moje teda posledné juniorské majstrovstvá a ideme si po zlato. Fakt je to úplne iné ako tu na Slovensku a preto som aj vďačná, že tam idem aj že trénujem preto, aby som sa tým dievčatám vyrovnala a bola ešte lepšia ako oni. Určite ma najviac podporuje moja mamina, ktorá mi všetko teda hradí, keďže si to platíme vlastne vždy sami a nie je to teda lacné a podporuje ma vo všetkom a umožňuje mi teda takto ísť a potom samozrejme Vlado Moravčík, ktorý sa mi teda trénuje, fakt, že pracujeme na každom detaile, aj všetci ostatní tréneri a samozrejme aj Vladko Piperek, s ktorým tu proste robia fakt, že extrémne podmienky pre nás a všetci v tomto žime sú proste úžasní a je to úplne skvelý tím.